Ja budem sa zdravé životné prostredie. A to je dôležité teraz, lebo však viete, čo môžem v Hodonine, to tornádo. Tak hovorím, toto treba. Aj toto teraz, tieto, čo sú tieto výchrice, čo myslíte, čo to je? Zničená Zem, áno, a už teraz rakety do vesmíru a zničili aj vesmír. Ten vesmír trpí. Tam tie siločiary, ktoré sú narušené a toto všetko prichádza z toho. A to ešte len začiatok a teraz si predstav, čo bude o také 2-3 roky. Keď zničíme nie len Zem, ale ešte aj vesmír, tak automaticky dáme koniec života potom na Zemi. Veď my sme závislí od Slnka, my sme závislí od dažďa, od všetkého. Tie všetky štáty, aj tie menšie, aj tie rôzne štáty, aj rozvojové, už sa chcú dostať do vesmíru. Však toto nie je normálne. Ten vesmír to nezniesie všetko. Tam nemá čo človek hľadať. 50-50. Tam človek nemá čo hľadať vo vesmíru. Tam není vzduch, tam není kyslík, tam není nič, tak pán Batroč, ja si myslím, že my sme mali našu planetu vytvorenú na to, aby my sme boli tu, aby sme sa nekašľali do vesmíru, lebo to zničíme. Lebo my sme tu. Zničili, už Zem sme zničili, že tá Zem je už toxická, 60% toxickej Zeme. A teraz si predstav, že zničíme aj vesmír, no a už tam už potom končí život. Ja žijem pokoru a ja chcem, aby sa toto riešilo, aby tí ľudia, naše deti, aby sa nerodili poškodené deti už v matkenom lone. Pán Batroč, ťa nás strašne ľúto, ale ja by som sa mi takto fakt vedel vykecavať extrémne dlho, ale treba ísť fakt, už vás háňajú, takže môžeme ešte takto, že ďakujem veľmi pekne. Takto, áno, tak, moderne. Moderne, pravda. Ahoj. Ďakujem. Ďakujeme. Keď sme počuli, že Batrovič is in the building, tak sme samozrejme hneď skenovali prostredie, že kde je a čo je, aby sme teda vychytali aspoň niečo zaujímavé z tejto osôbky, ale akože neviem, Bergi, či si ty čakal, ale akože mňa milo prekvapil tento človek. No takisto. Akože venoval nám, všetci ho naháňali a venoval nám fakt, že akože bezkonkurenčne najviac času. Prebrali sme úplne že všetky témy, akože a triezvy úsudom. Naozaj sa mi páči, že on reálne robí niečo pre životné prostredie, je proaktívny a on to má 80 rokov. 80 rokov. A nevyzerá, ani za nič nevyzerá na 80 rokov. Že on reálne, neviem či starne, lebo ja si pamätám ešte tých... Takisto vyzeral pred 10 rokmi. Že?